Tobiasov domček zo slamy. Tobias si povedal: nebudem sa namáhať, postavím si domček rýchlo, nech mám pokoj. Nazbieral suchú trávu a slamu a postavil si domček, ktorý síce pekne voňal, ale bol veľmi slabý. Hotovo, povedal spokojne. Teraz si môžem oddychnúť. Rebeka ho varovala. Tobias, ten domček ti ratafák sfúkne ako pierko. Tobias sa len prevrátil na bok. Ale kdeže Rebeka? Nepreháňaj. Zairin domček s konárikou. Najmladšia Zaira si tiež nechcela dať veľa námaj. Zo slemy nie, ale konáriky sú ľahké, to pôjde rýchlo. Poskladala vetvičky, zviazala ich a postavila si domček s konárikou. Nie je dokonalý, ale aspoň vyzerá pekne. Zasmiala sa. Tobias si pri nej zaspieval a obaja sa smiali. Len Rebeka stále pracovala. Rebekin domček stehal. Rebeka, ktorá myslela dopredu, si povedala: ak príde ratafák, potrebujeme niečo pevné, postavím dom z tehál. Nosila tehly, miešala maltu, potila sa, no nevzdávala sa. Trvalo to dlhšie, ale napokon stál pred ňou krásny dom s pevným múrom, dverami a oknami. Hotovo, povedala spokojne. Tento dom vydrží všetko. Vlk ratafák prichádza. O pár dní sa z lesa ozvalo: kto to tu tak pekne vonia? Bol to vlk ratafák, hladný a prefíkaný. Najprv prišiel k Tobiasovmu domčeku. Prasiatko, prasiatko, pusť ma dnu. Tobias sa prelakol. Nie, ratafák, nepustím ťa. Tak ja fúknem a sfúknem tvoj domček. A fú, domček sa rozletel a Tobias utekal k Zaire. Ratafák ide ďalej. Vlk zaklopal na Zairin domček s konárikou. Prasiatka, prasiatka, pustite ma dnu. Nie, zakričali Tobias a Zaira. Tak ja fúknem a sfúknem vám domček. A fú, halusky sa rozpadli a prasiatka utekali, čo im nohy stačili. Priamo k Rebeke. Bezpečie u Rebeky. Rebeka otvorila dvere a pustila ich dnu. Rýchlo, schovajte sa, povedala. Vlk prišiel a zvolal: prasiatka, prasiatka, pustite ma dnu. Rebeka sa ozvala: nie je ratafák, tento dom len tak nesfúkneš. Ratafák sa nadýchol a fú, nič, ešte raz, ešte silnejšie a zase nič. rozčúlený sa rozhodol viesť cez komín. Ale Rebeka bola pripravená, rýchlo zapálila oheň a položila naň veľký hrniec s vodou. Ratafák zliezol dolu, Až pliech rovno do horúcej vody. Vykríkol, vyskočil a utekal preč, ako ho nohy niesli. odtedy sa Ratafák v doline nikdy viac neukázal. Tobias sa naučil, že lenivosť sa nevypláca a pomohol Rebeke a Zaire postaviť ďalšie pevné domčeky. Maminka Románka a otecko Petko boli na ne veľmi hrdí. A keď večer zaspávali, maminka im pošepkala: vidíte, deti moje, kto myslí dopredu a poctivo pracuje, ten sa nemusí báť ani vlka. A prasiatka sladko zaspali, Žizus.